Dneska vám ukážem, čo som si postavila Minecraftu. Tak toto je môj prvý svet, pozerajte, toto mám takto postel, mám tento byt má 4 patra, takže jo. Toto je tretie, toto je druhé a toto je prineseme. Ešte prvé. Ježiš. Tuto máme kino, tuto máme Tesco, toto bol môj druhý dom a toto bol môj prvý, toto je ten, kde teraz už bývam. Toto sú vesne, no som postavil pre vesničanov, takúto a tu je výhľadňa a toto je Tesco, či McDonald, tak toto vypadá. No, a nikto mi fakt nepomáhal, to som ušetril iba ja sám. A tak toto dno vypadá. Tak to idete dovnútra. Tu máte posedenie. Tu sú stoly. Tu je kuchyňa. Tu máme. Tak. Tuto sú hamburgery. Sú to brambory, ale sa podobajú na hamburgere, takže iba toto som mal jediné. A ešte mám tak svety. Počkajte. Toto je môj druhý svet. To je bytovka na Sliači na Slovensku. Tak to vyzerá. A tejto aj bývam. Tak tuto je dom. Tak. Toto je ďalší dom. No to tej bytovke. Tuto je kočíkáreň. A tuto hore je ďalšie patro. Toto je takto. To je ďalšie. To je ďalšie. Tuto ja bývam v reálnom živote. A teraz kde točím. Jo. Tuto mám WC. Tuto mám kúpeľnu. Ja mám samozrejme väčšie byt, ale takto sa mi iba podarilo. A na ulici miestnosti. Toto je obývačka, kde teraz točím. Tuto mám počítač. Tuto mám svetlo. To je takto sa zapína. Jo. Okay. Toto mám čomku. Teraz som to točím, takže toto točím. Obývačke. Tak čau.